som agent 030, no agent Bart. Dobre, môžeme sa pustiť, ideme hrať podobné ako FIFA, je to futbal. Keď dáte lajky, môžeme si zahrať aj s volakým. Uvidíme s kým, idem si to takto ovládať. Dobre. Budeme môcť začať hrať, dúfam. No, jak vidím na kamere, dobre vidíte. No, dobre. Počkajte. Áno, dobre vidíte. No, takže ideme hrať Brazíliu, futbal. Máme tam napríklad vybrať si hociaké týmy. Dúfam, že vám, no, je tma už skoro. Dobre vidíte, dobre. Dúfam, že dobre vidíte. Ešte popravíme. Teraz by to malo byť dobre. Na tomto, ako ste mohli vidieť, už som natáčal aj vlog. Neviem, prečo ste mi tam nepísali komentáre. Keď som vám aj hovoril, že mi máte napísať nejaký komentár, či to mám zlepšiť, alebo dobre. A či sa mám ukázať na kameru, alebo nie. Akurát mám teraz aj... dostanem vo štvrtok dostanem Skate 3, takže keď odlajkujete toto videjko, tak na budúce budeme točiť Skate 3, ale keď sa vám aj toto videjko bude ľúbiť, tak jasné, že natočíme aj ďalšie hry. Napríklad napíšte do komentárov, či chcete hrať aj Minecraft, aj také iné hry. Minecraft som mal vybratý skôr, len som nevedel, či by ste ho chceli, tak asi si dáme Brazíl proti Argentíne. No to nemajú ďaleko. Dobre, ready. Keby ste chceli, môžem sa aj ukázať na kamere, to už som asi tuším hovoril, neviem. No a už som všetko skoro povedal, už sa pustíme do hry. Tak, toto mňa moc nebaví. Toto budem robiť aj tak blbo, všelijako. Aha, preskakuje. Neutekaj. Dobre, pustíme sa rovno do hry. Tak, keď chcete, že na budúce to bude mať dobrý úspech, dám to trošku tichšie, aby ste ma to počuli. Dobre. No, sme za Brazíliu. No poďme, ideme do brány, dám im gól. Poď. Aha, tam mi nabieha a zase budeme také hrať ako keby Bago. Kto chodí na futbal, tak to pozná. Aha, dáme mu. Gól. Nope. Nie, nebol to gól, nevadí. Dobre, skúsime ho obrať. Obral som ho, nope. Prepni si to. Jos, mám ho, dobre. A skúsime im dať gól. Takto. No, offside. Nevadí. Počkejte, pozriem, koľko máme. 3 minúty, dobre. Ešte sa nám začala hra, už máme 3 minúty. Jak rýchlovka. Skúsime rozprintovať. Poď. Dobre, rozprintoval. Dobre, teraz prihrám asi Fredovi. A teraz ide Hulk. A teraz nie, to nemal si tak dávať. Dobre, ideme na to. Skúsime ho brať. To by bol faul. Je to faul. Messi si mi dal gól. Messi žere si dresy. Sorry, tí, čo majú radi Messiho. Tak napíšte, kto má rád Messiho a kto Neymara, alebo kto má rád Messiho. A potom aj ja napíšem vám, že či mám rád toho alebo toho. A hlavne napíšte, že či Messi je lepší než Neymar, alebo Neymar lepší než Messi. No, ja som to nad bránu. Nad bránu som to dal, nad bránu som to dal. No, už som vo vlogu hovoril, že môžem točiť len 15 minút, takže to všetky videjka budú 15 minútové, pokiaľ si nezaplatím, ale budem točiť aj na iné channely, takže
Môžete kúknúť napríklad, vedia sa pozrieť, na ktoré budem točiť a v takom informačnom videu. V takom informačnom videu mi potom napíšte, že či vlastne ja vám poviem, že na aký channel by ste mali ísť, keď budete chcieť. No dobre, rýchlo, poďme. Musíme ich Nie, nedáš mi gól. Môžem osrať. No! Nie, nedáš mi gól. Nie, nedáš mi gól. Dobre, vyberal som ho. No! To som nemal robiť, Dobre, to čo tam hodí, jak on je Messi. Messi, zožral si dresy. Prihráme tomu. Dobre. Ja hrávam väčšinou za Argentínu, keď máte FIFU, alebo toto, čo mám aj ja, Brazíliu. Napíšte, za jakých hrávate. A potom môžeme, ktoré budú najviac vybrané, no tak môžeme si na budúce zahrať za nich. Neviem dať ani jeden gól zatiaľ. Keď by ste chceli, pôjdem k tomu kamarátovi, čo sme minulé, pamätáte? Šimona? Nepamätáte to. Ja som... Nie, Šimon to nebol. Samo, nie. Jak sa volá ten motor? Ja som to netočil, ja som mal vypatú kameru. Dobre, tak idem potom k Davidovi. Na budúce pôjdem k Davidovi. Toho, čo ste videli v prvom vlogu, kto pozeral prvý vlog. No, teraz dávam druhý vlog akurát, takže... No, potom pôjdem... No, mám dobrého kamaráta, Šimona. A ten má GTAčko, tak keby ste vedeli, mohli by ste mi teraz do komentárov napísať, že No, chcem povedať, že mohli by ste mi napísať, jak sa dáva na Xbox 360 online GTA 5, lebo ja budem mať Skate 3, tak by som vás pridal všetkých do priateľov, kto má Skate a mohli by sme si spolu zahrať. Budem to mať vo štvrtok, tak mohli by ste si ma požiadať normálne a ja by som všetkých prijal, ktorí sú moji fanúšici, tak by som každého prijal, každého jedného, ktorý by mi poslal žiadosť, toho prijam. A mojich fanúšikov, ktorých by som si nejak musel označiť, tak by som tak s tými by som furt hrával. No a keby ste ešte vedeli na ten skate, jak by sme sa mohli spolu dorozumievať, ja to fakt neviem, takže by ste mi to aj toto mohli napísať do komentárov. Dobre, už sa budeme sústrediť prosím na to. Skúsim im teraz dať nejakú fintičku a bum, hej, bum. Opa. Prečo si sa oblanutil? Ja idem, Jožko, A Jožko strieľa, bič. Jo, gol. Dal som gol. Jupi. Najviac asi tých 15 minút budem natáčať. Dúfam, že to dobre, vidíte? No, vidíte to celkom dobre. To mám zaostrené. Dobre. Takto si to asi vždycky budem dávať, tú kameru. Tak to presne, jak vy vidíte aj ja. Dobre. Takže mohlo by to nejak takto byť. Každý zápas oni rozohrávajú a ja pekne idem na nich. Dobre, mohol by som ísť tak. No, super. Tak. Ja som potom v tých žltých dresoch, kto nevie. Dobre, a tomu, dám gól. Dal som gól. Ďalší gól. Možno dneska natočím aj Minecraft. Napíšte, keď to vydám, toto video, napíšte, či chcete, aby som natáčal aj Minecraft. Určite skate dám prvú časť, ale určite toto videjko ohodnotia lajkom, aby som vedel, či v tomto mám pokračovať. A to bude také pohodička. Táto hra ma celkom baví. Možno si to zahrám aj s mojou sestrou, keď to bude chcieť. Aby sme
sme si to zahrali spolu, len v druhom ovládači nemám dosť batériek. No tak, keď bývate v Topolčanoch, tak by sme sa mohli stretnúť, napíšte okolkej a mohli by ste mi dať nejaké baterky, prosím. Lebo by sme nemohli spolu, napríklad keď by som si zahral, mohol by som si zahrať na polku telky napríklad s mojím ocinom, by som si mohol zahrať skate, no tak nejak by som si mohol zahrať skate a by bolo aj lepšie videjko. No, sorry, že som chvíľku nerozprával, len som sa sústredil na hru. No. Hen tam ide nejaký. Dobre. A inak, keď máte Xbox tak, a máte FIFU alebo niečo, tak Ičkom im dávate do behu. No, ja už túto hru mám dlhšie, len ma nenapadlo, že by som ju mohol aj natáčať. Už mám ale taký pol rok, no, ako tak. Chcel som najskôr wrestling si kúpiť, ale potom som videl túto FIFU, lebo ja som nevedel nič o FIFA. Najskôr znamená, ale viem, futbal. No. Mohli by sme sa do toho pustiť. Asi ak sa skončí polčas, no tak to ukončím, lebo 15 minút len môžem točiť, jak som povedal. Ale nebojte sa, dotočíme ďalšiu časť na budúce, keď sa vám to bude ľúbiť. No, ešte môžeme chvíľku točiť. Dobre, toto rýchlejšie urobím. Veď ešte mám len 11 minút, takže to môže byť. No, kde ideš, chlape? Dobre, dáme mu to takto a hneď idem na svoju daň. Takto mu to tam prihrám, potom tu, ale keď chcete, fakt ja sa odhalím v tomto videjku, nie v tomto, ale na budúcom, možno keď budeme mať ďalšiu FIFU alebo ten Minecraft, keď budete chcieť, ten Minecraft, keď bude už 12 minút, keď bude asi takých 14 minút, tak to ukončíme. No, to ešte dosť. Dobre. By som sa odhalil vo videu. Kľudne a napíšte svoj názor na túto hru do komentárov. Ale už som vám aj vo vlogu hovoril, že máte napísať koment. Vy nič. Prečo nepíšete komenty? No. A už budem radšej tichšie. Dobre. No, za chvíľku už to asi ukončíme. Neviem. Dobre, tak hen tam do behu ti prihrám tomuto. Nope! To je zlé. To je celé zlé. Dobre. No, dobre, potom máme. Takto si to sem hodíme. A potom hen tomu. Takto. Áno, super. Tuto, poď. No. Nevyšlo mi to tak, jak som chcel. Už 13 minút. Som si to nevšimol. Dobre. 14 minút. Dobre, tak toto by mohlo pre toto video stačiť, lebo to ani nedokončím. Keby som to tak mohol dokončiť. No dobre, tak čaute.